Cabron Triple Oak Sherry Cask Finished. Karibský rum finišovaný v tradičnej španielskej bodege. Túto fľašu do recenzie poskytol e-shop Svet nápojov.sk. Ďakujem. Cabron je blend rumov z Dominikánskej republiky, Jamajky, Guatemaly a Barbadosu. Destilérie ani vek rumov nie je špecifikovaný. Pri troche investigatívy ale zistíte, že rum získal zlatú medailu na súťaži The Rum and Cachaça Masters 2024 v kategórii Gold Rum aged 8 to 12 years, takže vek bude niekde medzi 8 a 12 rokov. Po dovezení z domovských destilérií rum zreje v Španielsku v troch typoch 250 litrových dubových sudov, tzv. Triple Oak, ex-bourbon, ex-sherry Oloroso Viejo Seco a ex-sherry Pedro Jiménez. Mimochodom, všetko toto sa deje v jednej z preslávených bodegas Catedrales de Jerez, kde zreje svetoznáme brandy a sherry. Rum je nefiltrovaný chladom a mal by byť úplne bez prísad. A pár slov k originálnej fľaši. Fľašu z recyklovaného bieleho porcelánu v tvare lebky, odkazujúcu na pirátstvo s ležerným nádychom, navrhol španielský umelec José Pinheiro, ktorý vytvára originálne kúsky riadu pre najväčších michelinských šéfkuchárov. Poďme rum vyskúšať. Nalieva sa veľmi zvláštne. Voňa je sladká, cítiť jemné korenie, citrusy, pomarančovú kôru, akoby tutti frutti cukríky, znateľný je aj vplyv ex-sherry sudu. V chuti sa objavujú nasladlé tóny hrozienok a škorice, oriešky, citrusové ovocie, karamel, mliečna čokoláda. Záver je kratší, na podnebí a v hrdle ostáva jemná sladkosť, citrusy, náznaky mliečnej čokolády. Rum Cabron je ľahký, jemne sladký, korenistý a na základe chute, napriek prítomnej Jamajke a Barbadosu v blende, by som ho odporučil hlavne priaznivcom španielského štýlu rumu s nižšími percentami alkoholu. Do ceny sa premietla určite aj netradičná fľaša. Daj mi do komentárov vedieť, či sa ti páči takýto dizajn rumových fliaš. Pite s rozumom, len kvalitný alkohol, ideálne rum. Na zdravie, ahoj!